7. pokračovanie. Porovnávanie dojmov nastalo pri večeri. Začal župan. Čert mi bol dlžný všetkých roháňovcov. Ozaj, viete, čo meno roháň znamená? Ešte aj pri používaní príboru stihol na mňa ukázať prstom. Môže znamenať buď človeka, ktorý býva na rohu, alebo urobil významnú pomlčku, alebo je to zástupné pomenovanie bytostí s rohmi, čiže diabla. Nepôsobili diabolsky, zastala som sa ich. Ani ich stará mama tak nepôsobila, skôr ako prírodný úkaz. A aký prírodný úkaz pripomína Adam? Východ slnka? Už zase. Adam Roháň je dobre vychovaný mladý muž. Začal sa chechtať. Chudák Maco Galejník. Ani nevychladla jeho stolička a už ste na neho zabudli. Nechcelo sa mi na tie detinskosti reagovať. Tak som začala o inom. Nechceli by ste radšej počuť, o čom sme sa rozprávali s produkčnou Dušanou? Samozrejme, že by som radšej nechcel, ale asi by som mal, ale až po večeri. Predsa som si neodpustila správne a zda by ste nepracovali nalačno. Na moje prekvapenie on si repliku odpustil. Po večeri som mu prerozprávala rozhovor v aute s produkčnou Dušanou. Snažila som sa zreprodukovať všetko, ešte aj náhodné poznámky. A teraz, vyzval ma župan, mi povedzte o všetkom nelogickom, čo vás upútalo. Potešila som sa, pretože som to už mala. Najprv Dušana z produkcie, že nás nechala o ulicu pred domom Roháňovcov. Župan súhlasil. Ako si to vysvetľujete? Vtedy som si myslela, že sa u nich nechce ukazovať, ale neskôr mi napadlo, či nečakala na Adama. Len tak náhodou. Náhodne sa na nikoho čakať nedá, milá Gerda. Tak dobre, či nečakala na Adama? Ukázal na mňa prstom. Toho sa nikdy nezbaví. Povedali ste, že Adam je vychovaný mladý muž, lenže vychovaný mladý muž nenechá na seba čakať skoro hodinu. Takže buď mu pri stretnutí s pôvabnou produkčnou zastal čas, alebo nejako netúžil po stretnutí s nami. Potom ma zarazilo, ako nám svoju nepohostinnosť okato dávala najavo stará pani Roháňová. Prečo to robila? Bude taká nevrlá ku každému, alebo len ku každému, kto má niečo spoločné s Maximou. Prihováral by som sa za možnosť číslo 2. Prečo to urobila, zatiaľ nevieme. Možno sa jej celá reality show nepozdáva. Sucho dodal, nakoniec ani mne. Tretí bod, ukázala som tretí prst ako kapitán Bunda. Keď sme boli s Alicou v kuchyni sami, prišiel Adam a Alica ma tam nechala stáť a vybehla. Aj keď to asi nie je najkorektnejšie označenie, úplne na mňa zabudla. Župan povedal vážne, u nich sa naozaj všetko začína od Adama. No a keď sme pri tom, pokračovala som, naozaj ste chceli, aby som išla za Alicou? Zareagovali ste skutočne skvele. Lenže ja som nechcel, aby ste šli za Alicou, len som potreboval, aby ste tam neboli. A to zase kvôli čomu? Ten nešťastný Evan z vás bol úplne vykolajený. Pocítila som nechuť, ako každá žena, keď ju spájajú s ťarbavým polenom, ale veď sa na mňa ani nepozrel, našťastie. Dokonca si odpustil aj úšklbok. Ten chudáčisko sa bojí každej mladej ženy. A naozaj, ako ste odišli a ja som začal o politike, takmer sa s ním dalo rozprávať. Že by predsa taktikou ku stratégii? A vaše postrehy? Opýtala som sa. Pripúšťam zvedavo. Župan sa rozkašľal, ako by sa mu nedostávalo kyslíku. V atmosfére Roháňovcov čosi chýbalo. Niečo, čo by tam malo byť, nebolo. Ibaže neviem čo. Teraz som prstom na neho ukázala ja. Tak mi aspoň povedzte, kto koho zavraždí. Ani sa len nezasmial a odpovedal vážne. Oni nechcú vraždiť, oni chcú exhumovať. Kto vie, či to nie je rovnako nebezpečné. Po chvíli však povedal veselšie. Na dnes stačilo, máte voľno. Vy idete spať? Vyhrkla som prekvapene, veď nebolo ani 8. Spať? Preboha, to nie, mám tu čosi dôležité.
Poklepkal na zmluvu s Maximou. Zatiaľ som do toho nahliadol len zbežne, ale už v prvom paragrafe sa hovorí, že predmetom zmluvy je záväzok, ktorý vyplýva, a to je skutočne nečakané, zdvihol oči ku mne. Kam idete? Povedala som rázne. Na čerstvý vzduch. Ani nevzhliadol. Áno, samozrejme, len mi doneste farebné pero, nie farebné perá. V tejto zmluve je niekoľko formulácií. Zoberte si poznámkový blok, budem vám diktovať. Poprvé, ako je možné, že predmetom... Zasekol sa. Ach, chceli ste sa ísť prejsť. Len som si myslel, že toto si nedáte ujsť. Nechala som si to ujsť. S mimoriadnou radosťou. Osme pokračovanie. Na druhý deň sa nestalo nič. No štvrtok si to vynahradil. Skoro ráno prebehol telefonát župan versus správne oddelenie Maximy. Výsledkom bolo, že sa paragraf 1 stal paragrafom 2 a paragraf 2 paragrafom 1. A vďaka tomu bol župan v povznesenej nálade, prišiel za mnou do kuchyne a začal o svojej mimoriadne obľúbenej téme. Uvedomili ste si vôbec niekedy, milá Gerda, že nákupy v tzv. Tržniciach sú najrukolapnejším dôkazom na hlavu postavenej konzumnej spoločnosti a jej rafinovanej reklamy? Zazvonil telefón, takže si náhodou nestihol sám odpovedať. Vrátila som sa a povedala, volala Bela Galejníková. Pripomenula, že po obede máme prísť do Maximy na zjazd účastníkov Mavra a potom oznámila novinku, zaujímavú novinku. Oto župan bol na mňa namrzený, lebo som prerušila jeho chystanú úvahu o zhubnosti konzumu, ako takého s prihliadnutím na zhubnosť reklamy zvlášť. Pohrdavo sa zasmial. V Maxime vymenili koše na smetenie. So zadosťučinením som ohlásila. Bela Galejníková dostala anonymný list. Výhražný anonymný list. Trochu ho to prebralo. Poklepal si prstom po perách. Tak, mám vám ho zreprodukovať? Prikývol. Citujem. Nezačínajte si s ruháňovcami, lebo na to doplatíte ako niekto pred vami. Koniec citátu. Zopakujte to. Zopakovala som slovo od slova. To je predsa absurdné. Nik iný ho nedostal? Nie, vraj iba ona. Pokrútil hlavou a odišiel do pracovne. Mňa tam nechal stáť ako bodku za vetou. Išla som za ním a už sedel a nevšímal si ma. Prečo by to malo byť absurdné? Porozmýšľajte, odsekol. Nechceli by ste sa na ten list ani pozrieť? Nechcel. Ale mali by ste ho vidieť. A na čo? Práve som ho počul. Ešte mi celkom neodpustil, ale prerušil ma. Myslíte si, že zoberiem lupu a v zápätí vykríknem, že písateľom bol 42-ročný plochonohý východniar v hasičskej uniforme, na ktorej mal odtrhnutý gombík? Počula som ho, to mi stačilo. Nemôžem povedať nič iné, lenže je to nezmysel. Sklamane som vzdychla. Pozrel sa na mňa a na tvári sa mu pomaly usádzal úsmev. Ale ak na tom trváte, pritiskol si končeky prstov k spánkom, prižmúril oči ako jasnovidec a zadeklamoval. Ach áno, už to začínam vidieť. Už sa to zhmotňuje. Ten list nebol napísaný na počítači ani rukou, ani strojom. Autor použil nejakú klasickú techniku anonymov. Napríklad slová povystrihované z novín. Je to tak? Tak to ma dostalo. Ako ste na to prišli? List bol napísaný ceruskou cez šablónu. Odkiaľ to viete? Uklonil sa ako kúzelník. Pre Boha, ako to mohol vedieť? Jedine, že by ho napísal sám. Náhle prestal robiť cirkus. Podozrievavo sa spýtal. Hádam, ma neupodozrievate? Neodpovedala som.
No dobre, sadnite si a nemračte sa, poviem vám, ako som na to prišiel. Sadal som si, ale mračila som sa ďalej. Keby ste chceli vy osobne zabrániť nakrúcaniu, nech to zostane v rodine, poslali by ste práve Bele Galejníkovej anonymný list? Nechala som si to poriadne prejsť hlavou. Asi ani nie. Prečo? Pretože ona sa kvôli jednému anonymu určite nevzdá, skôr opačne. Presne tak. A to súdite len z jedného stretnutia s ňou. Všetci, ktorých sa to týkajú, zažili viackrát. A pochybujem, že na niekoho pôsobí inak. Ak by ste už posielali anonym, určite nie jej, alebo nie len jej. Preto som povedal, že je to absurdné. Ale keďže ho dostala práve ona, znamená to, že jeho skutočným cieľom nebolo zabrániť nakrúcaniu, ale práve naopak, vzbudiť zvedavosť a nasmerovať ju na istú okolnosť. Doplatíte na to ako niekto pred vami. Môžeme sa len domýšľať, že písateľ myslel drndušku. A práve preto, že sa dotkol pálčivej témy, dal si záležať, aby sa neprezradil. Rukopis, písací stroj, to všetko je identifikovateľné. Na druhej strane, počítač nie je každému dostupný a priveľmi moderný. Čo ostávalo? Ako som povedal, klasická anonymná technika, to je všetko. Takže nech to písal ktokoľvek, chcel jedno. Nech to nezostane v rodine, povedala som. Župan prikývol. Bolo to jednoduché a logické. Samozrejme, ja som na to neprišla. Mala by som si zmeniť meno na Gerda V. Krajčírová, V ako Watson. Deviate pokračovanie. Televízia Maxima bol komplex budov v strieborno-bordových farbách. Dve oválne spájala tretia v tvare hlbokého polkruhu. Ten, kto ich navrhoval, zrejme nemal rád pravé uhly. V strede oblúka bola vrátnica. Pred ňou nás čakala Dušana Benedeková. Pôsobila sviežo a bezstarostne. Odviedla nás do miestnosti, v ktorej boli manželia Galejníkovci, a odišla. Oni nevyzerali ani sviežo, ani bezstarostne, no rozhodne profesionálne. Žiadne zbytočné pohyby. V kúte pri okne stál robustný štyridsiatnik s opačne posadenou bejzbalovou čiapkou na hlave. Vyšiel nám v ústrety s natiahnutou rukou. Konečne vás poznávam, pán župan. Kolegyňa mojej manželky si vás nevie dodnes vynachváliť. Nejaká Lédrová, pamätáte si ju? Ja som Jánoši, ako Jánošík, len bez k na konci. Ján Jánoši. Pôjdeme spolu na Krétu, na výletík, čo? A poznáte ten vtip, ako príde chlapík do nevestinca a pýta si jablká v župane? Najbližšie vám ho poviem, obrátil sa ku mne. O vás som počul, že hovoríte po latinsky a viete naspamäť celého Homéra. Homér síce nepísal po latinsky, ale to je jedno. Jánoši Beske na konci sa nedal zastaviť. Ja viem po latinsky akurát in vino veritas a to mi bohato stačí, nie? Túto duchaplnosť som tiež nepočula poprvýkrát. Utekám po svoju starú, už tu nie som. Dotriasol mi ruku a vybehol. Keď Maco Galejník videl, ako sa tvárime, usmial sa. Nedajte sa obalamutiť prvým dojmom. Je to prvotriedny kameraman. Bela Galejníková dnes v kombinácii orech a broskyňa poznamenala. Vraj ste mali nedorozumenie s našimi právnikmi. Nevyzerala nadšene. Župan to odbil mávnutím ruky. Oni sú dosť hákliví, povedala, a vyznelo to skôr ako varovanie, než konštatovanie. O to župan usekol, aj ja. Nekomentovala. Len vzala akési papiere a ukázala na dvere. Hádam, aby sme aj išli. Roháňovci už sú tu. Nebude to dlho trvať, len si povieme organizačné pokyny. Nové zmluvy má naša produkčná.
Roháňovci boli usadení na jednej strane dlhého stola v dlhej miestnosti, ktorej steny zdobilo 9 farebných fotografií stavby Maximy, snímané z toho istého pohľadu. Na prvej ešte zelená lúka a na poslednej novostavba s nádvorím preplneným tlieskajúcim davom. 10. by mohol byť oltárik, aby sme mali kde vzdávať vďaku. Alica sedela na kraji a rozprávala sa s útlým mužom len o niečo vyšším ako ja. Žoviálny Jánoši mal na pleciach kameru a chodil dookola, na čo som si domyslela, že to je tá jeho stará. Produkčná Dušaná sedela oproti Adamovi a cez stôl mu nastavovala vystretú ruku. Adam sa k nej skláňal, ako by vedel čítať z nechtov. Obaja sa smiali. Maco Galejník začal tým, že predstavil útleho muža. Miloš Cilink, náš zvukár. Už som vám o ňom hovoril. Potrasenie rúk sa tentokrát nekonalo. Drnduškin brat bol ryšavý a čelo mal pusiaté veľkými pehami rovnakého odtieňa. Vyzerali ako klapky, ktorými stačí vyťokať správny kód a dostanete sa mu do mysle. Nemal veľa nad 30 a už na prvý pohľad v ňom bolo čosi výrazne upokojujúce. Takýmto ľuďom sa zvyčajne zverujú neznáme ženy v električkách. Bela Galejníková začala s ukážkovou istotou. V tejto chvíli začínate písať novú kapitolu dejín televízie a určite sa cítite ako každý priekopník. 50% pochybnosti a 50% nádeje. U nás, urobila gesto zahrňujúce celú Maximu, je ten pomer iný. 90% nádeje a zistila som, že umenie motivácie ovláda pani redaktorka bravúrne a prestala som počúvať. Mne teda Roháňovci nepripadali ako novátori. Mali trému, boli vzrušení a zda tam bola kvapka nepoddajnosti, ale ani pri najlepšej vôli som z nich 50% nádeje priekopníkov televízií necítila. Prechádzala som pohľadom z jedného na druhého a odrazu mi napadlo, rozsadili sa tak isto, ako na tej fotke zo zásnub Drndušky a Roháňa. Alica sedela na kraji, Evan vedľa nej, potom Adam a stará mama. Mala na sebe béžový baloňák, ktorý určite kúpila ešte skôr ako ten kredenc do kuchyne. A Damián bol doširoka rozložený, ľavú ruku mal vystretú ako na tej fotografii, no teraz ju mal na operadle stoličky vedľa seba. Stolička však bola prázdna. Po Bele Galejníkovej prevzala slovo Dušana. Na Mavre budeme 2 noci. Návrat v pondelok nad ránom. Máme si so sebou zobrať len osobné veci. O ubytovanie a stravu sa postarajú oni. Stará pani bude mať pre seba malú izbičku v jedinom dome na ostrove, ostatní budeme v stanoch. Opýtala sa, či nám vyhovuje takéto usporiadanie. Stan číslo 1 Galejníkovci. Stan číslo 2 pán Župan a pán Damián Roháň. Pozreli sa na seba ako dvaja starí súperi a prikývli s istým pobavením. Stan číslo 3 dievčatá, čím myslela Alicu, seba a mňa. Stan číslo 4 bratia Adam a Evan Roháňovci. Stan číslo 5 televízia Maxima, teda kameraman Jánoši a Drnduškin brat Miloš. Námietky nemal nik. Ráno nás všetkých vyzdvihnú autá z Maximy a odvezú na letisko. Odlet je o 11:00. Na záver sa ešte opýtala Ota Župana, či nechce niečo dodať. Nálada akoby zrozpačiteľa. Podľa všetkého si Roháňovci spomenuli, že dostali od neho domácu úlohu. S úsmevom sa dívala iba Bela Galejníková. Pomyslela som si, že to má perfektne premyslené. Všetku nepríjemnú robotu so zisťovaním minulosti Roháňovcov, s odkrývaním ich komplexov a zábran, so všetkým nešťastím a bolesťou vykoná Župan a ona dostane úhľadne vytlačenú správu. Môže komponovať otázky, majstrovsky mieriace do čierneho a pritom sa do ničoho nezapliesť. Lebo ľahko je byť perfektným, keď je človek perfektný, ako hovorieva Oto Župan.
Dámy a páni, začal. Na ostrove Mavro si budete robiť, čo sa vám len zachce. A jedinou vašou úlohou je odpovedať na moje otázky. Samozrejme, len ak budete chcieť. Jedinou mojou úlohou je tie otázky klásť. Bolo to šikovné. Nepovedal nič a zároveň zdôraznil, čo zaplatené nič nerobenie od nich TV Maxima očakáva. Župan posunul svoj hlas do spodných polôch. Dámy a páni, dúfam, že nás čaká len oddychovanie a 3 dni prázdnin. Tak, v tom sa mýlil. V tom sa v každom prípade a hrozne mýlil. Pán župan, ozvalo sa za nami, keď sme sa pred Maximou chystali nasadnúť do auta. Bol to Miloš Cilink, Drnduškin brat. Pán režisér Galejník mi hovoril, že potrebujete nejaké sestriné fotografie, tak som sa prišiel spýtať, aké by to mali byť. Veľmi pekné od vás a aj od neho, že si spomenul, povedal župan a nepripomenul, že sa pýtal len na ďalšie obrázky zo zásnub. Rád by som videl všetko, čo máte z posledného obdobia a hádam by ste mohli doniesť pár rodinných obrázkov. Fotiek mám dosť, niečo vyberiem. Prikývol Miloš a zdvorilo čakal ako dobrý obchodník, ktorý nijako netlačí na svojho zákazníka, aby sa poponáhľal s výberom. Môžem vás odviezť do mesta? Spýtal sa župan v nepatrnom pomykove. Ach, to nie, ďakujem, onedlho nahrávame. Z miesta sa však nepohol a jeho zdvorilý vyčkávací úsmev sa nepohol tiež. Župan sa milo opýtal: Chcete mi niečo povedať? Miloš Cilink v tej chvíli pripomínal portrét, ktorý ožil. Dôrazne poznamenal: Myslel som si, že chcete niečo povedať vy mne. Keď sa nedočkal žiadnej reakcie, pozdravil sa a zvrtol. Neurobil však ani krok a ako figurína sa znovu otočil k nám. Ako keby ho prinútilo niečo silnejšie, čo mu jeho slabá konštrukcia nedokázala vzdorovať. Spýtal sa: Je pravda, že vyšetrujete sestrinu smrť? Župan nad odpoveďou premýšľal a zdalo sa mi, že premýšľa naplno. Pristúpil o krôčik bližšie. Pán Cilink, mám zostaviť správu o bezpečnostných rizikách spojených s nakrúcaním reality show a je pravdou, že tých niekoľko mesiacov, keď vaša sestra u Roháňovcov bývala, pokladám za najcitlivejšie miesto každého z nich. Takže zaujíma ma skôr jej pobyt u nich, než jej smrť. Miloš Cilink povedal len: Áno, pán župan. Ale v tých 3 slovách bolo sklamania až. Župan si bez slova sadol do auta a pohli sme sa. Cestou domov mlčal, avšak zrazu sa rozosmial nahlas. Opýtala som sa, čo je také veselé. Naši morálni maximalisti. Nedbali by, ak by sa im pri nakrúcaní strhla bitka a Roháňovci sa navzájom pozabíjali, ale všimli ste si, s akou svetou prudérnosťou oddelili stany mužov a žien? Až ma prekvapuje, že Galejníkovci dostali výnimku. Ostáva mi len dúfať, že pán Damián Roháň nechrápe a ani... Zmlkol, ako keby mu vypli zvuk. A jediné, čo na tému nech to zostane v rodine povedal až do odchodu na Mavro, bolo také ukážkové pokrytectvo. Malé, ale naše. Desiate pokračovanie. Cesta na Mavro sa začala zle. Pokračovala rovnako a skončila sa ešte horšie. Od prvej chvíle bolo cítiť napätie, ktoré ďalej pomaly a badateľne rástlo. Bodré pokusy Jánošiho, bez K na konci, na letisku v Bratislave začínajúce sa vetou: Ale tento iste nepoznáte, redli v lietadle, až sa skončili urazeným tichom na letisku v Heraklione.
Ostatní mlčali každý svojím vlastným spôsobom. Evan predvádzal mlčanie hlbokomyselné, Adamovi akoby sa nedostávalo slov, Damián Roháň držal jazyk za zubami, Alica bola zamlknutá a stará pani Roháňová čušala ako vždy. Galejníkovci si nechávali svoje myšlienky pre seba, naproti tomu Drnduškin brat Miloš vyzeral, ako by ho niekto umlčal. Produkčná Dušana si šetrila slová, župan nič nekomentoval a ja som nemala čo povedať. Ticho priam symfonické. Okrem nás fungovalo všetko, lietadlá, autá, lode prichádzali kam mali a na čas. Produkčná Dušana na to všetko dohliadala s hrdosťou pestúnky, starajúcej sa o zázračné dieťa. Na letisku v Heraklióne medzi štebotajúcimi turistami sme museli vyzerať ako trestanci, ktorých odvádzajú do kameňolomu. Na nás čakali autá a tie nás a 5 debien s logom TV Maxima doviezli do prístavu, kde už bola pripravená loď. Vyzerala ako bývalý policajný čln. Bola v gréckych národných farbách a jej celú osádku tvorili otec a mladík, taký si podobný, až mi napadlo, že syn vznikol otcovým samoopelením. Obaja mali dlhé vlasy zachytené do gumičky, námornícke tričká a pri každej možnej príležitosti nám s burácajúcim smiechom opakovali podivný slogán "A tie kebne pepká, ty vole". To posledné slovo sa rozlúštiť dalo celkom jednoducho. A nemusela som byť geniálnym o tom županom, aby bolo jasné, že opakujú, čo zachytili od nejakých Čechov. Usadili nás do tesnej kabinky na palube a pred každého položili plechovku piva. Konečne som tú vetu dešifrovala. Ať te klepne pepka, ty vole. To sa už začal pochechtávať župan. Pridali sa aj galejníkovci a aj ostatné tváre sa pomaly uvoľňovali. Jánoši sa začal nahlas smiať. Asi si myslel, že sa vrátil čas jeho bonmotov, pretože symbolicky zasalutoval smerom k Damiánovi Roháňovi a zopakoval "A tie kepne pepká, ty vole". Smiech mi doslova odumrel v hrdle, keď Roháň vyskočil a zreval "Ty smrad jeden, neprovokuj ma" a hodil plechovku piva o zem. Jánoši nepovedal ani slovo, zvrtol sa a vyšiel na palubu. Roháň si sadol a jeho rýchle dýchanie bolo počuť aj cez zvuk motorov. To mlčanie za tým bolo úžasnuté. Pozerala som sa na Belu Galejníkovu. Ona úžasnutá nebola. Bola zdesená. A to sme ešte boli len na ceste na Mavro. Najskôr sa loď zastavila na tom civilizovanejšom ostrove, kde si mala v budúcnosti zriadiť Maxima svoju základňu. Kapitán nás s orientálnou zdvorilosťou pozýval na kafes a zda si myslel, že nás to oživí. Maco Galejník ukázal na hodinky a ľútostivo pokrútil hlavou. Povedal "Evcharisto, ďakujem". Oveľa viac som toho po grécky nevedela ani ja. Tak sa akurát k nám pripojil ďalší syn samoopelenie číslo 2 na ľahkom motorovom člne. To mala byť tá naša taxipoistka. Všetci sme vyšli na palubu a dívali sme sa, ako sa približuje kúsok zeme z diaľky skutočne čiernej. O pár minút sme tam boli. Ostrov mal tvar patentného kľúča, ktorého nožička sa v miernom uhle vnárala do vody. Vyzeralo to ako výstupište čakajúce na návštevníkov z hlbín. Prístavné mólo, či skôr prístavný múr sa tiahol v mieste, kde sa nožička kľúča pripájala k jeho zaoblenej hlave. Chystali sme sa vysadnúť, čo nebolo bez problémov, pretože okraj múru bol asi o 0,5 metra vyššie ako paluba. Najprv vystúpila osádka, potom stará pani Roháňová, ktorá schod zdolala bez akékoľvek pomoci, potom muži. Evan púšťal každého dopredu ako triedny tučko spolužiakov pri preskoku cez kozu, ale podarilo sa mu to. Posledný zostal Maco Galejník. Zvolal: "Konečne mám dôvod obchytávať mladé dievčatá". Zdvihol ma a vyložil na breh, ako by som nevážila viac ako kvetináč strednej veľkosti, a po mne Alicu, Danušku a nakoniec vlastnú manželku. Stretli sa nám pohľady so županom a on prikývol, akože áno, mám pravdu.
Nebolo asi ťažké vhrúžiť sa do mojich myšlienok, ale človeku nie je osobitne príjemné, ak mu niekto každý nápad číta na nose. Ale možno len predstieral, že si ho prečítal, hoci neviem, na čo by také lacné producírovanie potreboval. Keď nás Maco Galejník vykladal na breh, napadlo mi totiž, že to urobil z rytierskosti, aby ušetril Alicu trápnych pocitov, ak by nedokázala kvôli svojmu handicapu vystúpiť. Galejník z galejí zachránil zase raz. Náš kapitán so svojimi 2 klonmi nás viedol hore schodmi, vysekanými do pobrežnej skaly, na hrboľatú planinu veľkosti futbalového štadiónu, čo bol v podstate celý ostrov. Po ľavej ruke sa plošina zužovala a klesala až do mora. Napravo stál dom. Prízemný, plochý, podlhovastý a starý. Postavený bol z nepálených tehál a kameňa a mal tú neurčitú sivú farbu, na ktorú sa nakoniec zmení každý náter, ak necháte dostatočne dlho pôsobiť slnko, dážď a soľ. Trámy okolo dverí a okien však žiarili čerstvým blankitom, naneseným na neohobľované drevo, takže celok pôsobil ako omaľovánka, ktorú nejaké dieťa nedokončilo. Celý dom boli 2 nespojené miestnosti, jedna vedľa druhej, a do každej sa vchádzalo priamo zvonka. Okná boli bez skiel, za to mali sieťky proti hmyzu a drevené špalety. V menšej izbe boli dokonca závesy. Väčšia miestnosť, čosi ako obývacia kuchyňa, mala sporák, masívny stôl uprostred a taký istý pri jednej zo stien. Okolo stolov boli lavice a pri sporáku skrinka na dlhých, tenkých nohách. To bolo všetko. V tej menšej izbe, zreteľne vynovenej, bola železná posteľ s molitanovým madracom, nízky stolík, vedľa stolička s vyrezávanou opierkou, ale bez podpier na ruky, a stojatý vešiak z lešteného dreva, aké vydávať v kaviarniach, zrejme snaha o luxus. Dlážky v oboch miestnostiach boli hlinené, v tej menšej bol v strede rozprestrený neveľký kus kvietkovaného linolea, na ktorý určite nikdy nikto nevstúpil. Všetko toto nám ukazovali naši sprievodcovia s náležitou hrdosťou, ktorá dosiahla vrchol, keď nás doviedli na koniec pokoseného asi 20-metrového oblúka za domom, k novúčičkej latríne. Kapitán ju otvoril, dokonca si na ňu sadol a poriadne buchol pesťou vedľa seba, aby podal dôkaz o jej pevnosti. A tie kebne pepká, ty vole, zajasal. Usmieli sme sa, ale od ozajstnej veselosti to malo ďaleko. Pozrela som sa na Damiána Roháňa. Stál s rukami vo vreckách a díval sa pod nohy. Jánoši sa díval kamsi mimo nás všetkých. Ešte nás kapitán zaviedol k vádlovej studni pri dome. Odklopil drevený príklop, nahol sa do polpása do nej, vystrel sa, zagúľal očami a povedal "Attention, fall down, very big attention", čím nás chcel upozorniť, aby sme si dávali pozor a nenahýbali sa príliš, pretože to môže byť nebezpečné. Na záver exkurzie sme došli pod jeden z 2 veľkých stromov na ostrovčeku, ktorý pripomínal náš orech. Pod ním boli oproti sebe 2 oblúkovité lavice na murovaných podstavcoch a medzi nimi stolík, ktorý stál na starých dverách zapustených do zeme. Traja Kréťania neočakávane stôl odsunuli, dvere zodvihli a s detským potešením ukázali na ohnisko, ktoré sa objavilo. Potom predviedli etídu, tu sa pije, tu sa hoduje a tu sa zabáva. Keď skončili, Bela Galejníková zatlieskala. Možno za predvedený teáter, no skôr tým zvukom chcela odplašiť našu strnulosť, ako by šlo o krdeľ havranov. Nebol to práve úspešný pokus a naši sprievodcovia pomaly prestávali sršať dobrou náladou. Vrátili sa na loď a začali vykladať na breh batožinu. Pomáhal každý, okrem Damiána Roháňa. Najskôr stál bokom ako stelesnenie spojenia, strániť sa ostatných, ruky vo vreckách a bohorovný pohľad. Potom z ničoho nič zbehol po kamenných schodoch, skočil do motorového člna a zakričal: "Idem na okružnú jazdu, čo vy na to?" Nik mu neodpovedal a krétsky kapitán sa nahnevane zamračil. Podľa dobrých mravov boli oni, pokiaľ sú na Mavre, majiteľmi člna a patrilo sa,
aby sa na to nezabúdalo. Roháň mal v hlase odviazanosť, akú mávajú hazardní hráči. Dušanka, poďte so mnou, konečne zažijete, čo ste ešte nezažili. Dušana sa práve rozprávala s Adamom a ten jej ukazoval čosi na svojich slnečných okuliaroch. Na chvíľu v tom geste skamenel, potom zdvihol hlavu a zadíval sa na svojho otca, ako by mal pred sebou zvláštny logický problém. Dušana zakrútila hlavou. Nie, mám prácu, povedala to profesionálnym, neosobným tónom. Roháň naštartoval motor, zakýval jej, provokatívnym pohľadom pomaly prešiel po jej postave a vyrazil. Maco Galejník si k Dušane stál a zda sa bál, že Roháň vzlietne a unesie ju proti jej vôli. Adam zhlboka dýchal, ako by si potreboval doplniť zásoby kyslíka. Pozrela som sa na Alicu. Nedívala sa na otca, ale s neskrývanou iróniou hľadila na svoju starú mamu. Tá sledovala župana s naliehavosťou, ktorej som nerozumela. Pre istotu som skontrolovala aj Evana. Špúlil pery nebývalou intenzitou. Ovzdušie dosiahlo svoj 0. bod. Kapitán si odplul. Nepochybujem, že vyjadril pocity nás všetkých a nastúpil na svoju loď. Jeden mladík ju odvezoval a druhý podišiel ku mne. Ukázal na Maca Galejníka a povedal po anglicky, že nechce rušiť a príde po nás v nedeľu po obede, ako bolo dohodnuté. Jeho angličtina ma ohromila. Nedal sa jej vyčítať nič, možno len toľko, že s ňou mohol vyrukovať skôr. Asi porozumel môjmu údivu, pretože sprisáhanecky niekoľkokrát žmurkol. Jasné, nechcel kaziť otcovi radosť zo sprevádzania po ostrovčeku. Spomenula som si, ako neprívetivo sa prejavujeme my. A vzdychla som si, a možno aj preto, že neomylne vycítil, že ja som tu akorát na to, aby som prijímala rozkazy. A pretože som tam skutočne bola len na to, odpovedala som. OK, thank you. Župan sa ku mne nahol a tlmene sa spýtal. Čo hovoril? Že nechce rušiť a príde po nás v nedeľu po obede, ako bolo dohodnuté, odpovedala som mu. Aspoň dúfam, že to tak bolo dohodnuté. Tak? Myslel som, moja angličtina už nestojí za nič. Zatvárila som sa, že som nepočula. Spýtala som sa, prosím? Dobre ste rozumeli, zahundral. Moja angličtina nestojí za nič. Spokojná? Ľúbezne som sa usmiala. Konečne udalosť, čo ma na Mavre pobavila. Keď loď odplávala, prihnal sa Roháň. Zakýval nám a pokračoval vo svojich kolečkách. Tak a dáme sa do toho, povedala Bela Galejníková s neprirodzenou veselosťou. Zasa zatlieskala, ale tých havranov sa jej znovu odohnať nepodarilo. Prišla som za ňou, usmiala sa na mňa neprítomne. Páči sa vám tu? Nikdy som nič podobné nevidela. Povedala som podľa pravdy, no nemyslela som len na geografiu. Opýtala som sa, vy ste tu ešte neboli? Nie, bol tu len manžel a vtedy dohodol s nimi, ukázala na vzdialujúcu sa loď všetky potrebné zmeny. Urobili ale dosť záberov, aby som si to vedela predstaviť. Hoci skutočnosť je aj tak vždy iná, nemyslíte? Prikývla som a odovzdala odkaz o nedeli. Áno, tak je to správne, pochválila ma. Ďakujem. Ten kapitán je majiteľom Mavra? Ten? Kdeže? Len mu platia províziu z cestovnej kancelárie, ktorá toto prenajíma. Že sem dovezie turistov a postará sa aspoň o to najzákladnejšie. Občas sa tu niekto zahrá na Robinsona. Keď zistili, že Mavro chce prenajať súkromná televízia, vyskočili od radosti z kože a zdvihli taxu o 100%. Na to sme si už zvykli. Možno tým narážala na županovú finančnú požiadavku. Nečakane vykrikla. Ešte minie všetok benzín v člne, blázon. A rozbehla sa oproti blížiacemu sa Roháňovi, ktorý robil už svoj 3. okruh. Bez reptania zastal a uviazal čln. Nepridal sa však k ostatným, ale ostal sedieť na najvyššom schodíku v pobrežnej skale. Pozoroval čajky a pískal si k tomu nejakú polku.
Maximalisti, ako ich župan nazýval, začali rozbalovať debny a zjavne sa chystalo stavanie stanov. Na svoj úžas som zbadala, ako pred domom na jedinej stoličke v okruhu 10 kilometrov nehybne sedí stará pani Roháňová. Vyzerala, že tam tak sedí od nepamäti a že tam bude sedieť na veky vekov. Pohľadom sprevádzala každý pohyb na ostrovčeku. Bola ako bachar v popoludňajšej zmene, ktorý si nepripásal zbraň. Jedenáste pokračovanie. Župan obsadil lavičky pod košatým stromom a povedal, že kým sa ostatní budú hrať na skautov, my začneme s prácou a aby som priviedla Miloša Cilinga. Prišiel ochotne a sadol si oproti nám. Na stôl položil obálku. Sú usporiadané od detstva až po... Nedopovedal. Posledný záber som robil po jej zásnubách. Na prvej fotografii bolo drobné, asi 10-ročné dievčatko v dlhých bielých šatách, pridržiavajúce si na prsiach akúsi tašku a stojace pred drevenou chalupou. Nedaleko stál lúčik tučných žien v čiernom. Obrázok bol komponovaný podľa našich dobrých tradícií. Napchať tam všetko, čo sa len dá, takže postavička bola dosť ďaleko a stratená. To je u nás doma, vysvetlil Miloš, ale slovo domov nezavoňalo práve medom. A to je kde? Spýtal sa župan opatrne. Počuli ste niekedy o osade zvanej Kupčové Pece? Samozrejme, že nie. Je to diera za Púchovom, oproti ktorej ešte aj tento ostrov pôsobí rozjarene. Vraj tam bola voľakedy tehelňa, ale ja si myslím, že jediné, čo sa tam kedy pálilo, bola lavorovica. Miloš Ciling stíchol, ale jeho pohľad nie. Tak tento chlapec si lásku k dedine v údolí a bielým domčekom životom celkom isto nenesie. Bolo to na maminom pohrebe a je to jediný záber nášho domu, aký som našiel. Drnduška mala 9 a ja 14 rokov. Otec do roka chalupu prepil. Pozrel sa na nás s neskrývanou zatrpknutosťou a pošúchal si pehavé čelo. Možno hľadal klapky, ktorými sa vypína pamäť. Hovorím to preto, pokračoval, aby ste porozumeli, aká moja sestra bola. Keď nám otec predal strechu nad hlavou, zobrala si nás mamina sestra, tiež z Kupčových Pecí, akurát o 3 domy ďalej. Také macochy nebývajú ani v rozprávkach. Drnduška musela ráno opatriť kravu, až potom smela do školy. Inak mala na výber detský domov, pretože otca nebolo. Ja som vtedy začal chodiť na priemyslovku v Bratislave. Zase si pošúchal čelo. Pán župan, to nebolo koncom 19. storočia, to bolo v roku 1985. Hodil rukou. Len čo sa dalo, odišla na internátnu školu a nikdy sa domov nevrátila. Nikdy. Ani na návštevu. Ja som už mal po maturite a býval som v Bratislave v podnájme. Tak všetky sviatky trávila so mnou. Ukázal na ďalší záber. Drnduškina Stužková. Namiesto rodičov som tam bol ja. Áno, to už bola Drnduška. Vo večerných šatách sa oslňujúco usmievala do objektívu. Ostatné fotografie podával v zrýchlenom tempe. V prvej sesterskej uniforme. Na slnečných jazerách tu je ako svedok na mojej svadbe. Neviem, prečo ma zarazilo, že je Miloš ženatý. Toto sú tie posledné snímky z jej zásnub. Jednu z nich ste videli. Boli to 2 zábery. Na jednom boli Adam a Evan a Drnduška medzi nimi. Drnduška mala zavreté oči. Na druhom sa Drnduška s Damiánom Roháňom držali za ruky a hrdo sa usmievali. Už musím ísť vybaľovať, potom vám budem zase k dispozícii, povedal celkom zvesela a odišiel. Župan si dlho pozeral tú prvú fotografiu, tú, kde sa malé dievčatko túli k svojej taške, pretože nemá ku komu inému. Župan vybral obrázok, kde bola Drnduška s dvojičkami. Ostatné vložil do obálky.
Zavolajte Belu Galejníkovú, bez manžela, prosím. Potrebujete niečo? Spýtala sa o chvíľu s presne dávkovaným pomerom ochoty a neochoty. O Roháňovcoch ste vedeli od Miloša, Drnduškyného brata, pravda? Ako ste sa s nimi skontaktovali? Najprv sme poslali list adresovaný Damiánovi Roháňovi a pozvali ho ako hostia do pripravovanej relácie. Potom som mu zavolala ja. Ale keď pochopil, o čo ide, myslela som, že ma tým vreskom ohluší. Avšak o pár dní sa mi ozval a chcel sa stretnúť. Povedal, že nad tým uvažoval a že súhlasí aj on a aj celá rodina. Nečakala som to. Skutočne som to už nečakala. Nepýtal sa, ako ste prišli práve na nich? Čo by nie, to bolo prvé. Povedala som pravdu, že cez nášho Miloša Cilinga. Župan spozornil, keď dodala, doteraz mám pocit, že to rozhodlo. Tak? Koľko rodín ste ešte oslovili? 7. Ale iba 3 súhlasili s prípadným nakrúcaním. Máme ich v zálohe, ale nie sú takí podnetní. Nuž to vystiela. Roháňovci sú podnetní majstrovsky. Smiem sa opýtať, ako ste prišli na nápad dostať pred kamery konkrétnu rodinu s ich konkrétnym tajomstvom? Bela sa neprítomne usmiala, vložila ruku do vrecka, vyťahla vreckovku, utrela si ústa a pozorne sa na ňu zadívala. Ešte pozornejšie ju zložila a konečne sa nadýchla, pretože v každej rodine na svete existuje potláčané napätie a keď si to diváci uvedomia, dostaneme ich. Toto nebudú papundeklové kulisy, pán župan, toto je naozaj. Chcela som dokázať, že aj reality show môže byť zmysluplná. Župan len mierne sklonil hlavu. Pozrela sa na neho zvláštnym, hodnotiacim pohľadom, prikývla a vreckovku vložila nazad do vrecka. Chcem byť najlepšia, preto som to vymyslela, áno. Župan položil nasledujúcu otázku tak, ako by bola napísaná tlačeným písmom. Tak čoho sa obávate, milá Bela? Odpovedala ihneď. Iba jedného. Aby si to pre nejakú maličkosť nerozmysleli na poslednú chvíľu. Aj ona to povedala dôrazne. Tak dôrazne, že nebolo pochybností, čo tým chce v skutočnosti županovi povedať. Keď odišla, župan si vzdychol. Mám vykonať operáciu, ale pacient si to nesmie všimnúť. Bolo mi treba opiť sa v tej kotolni. No nič, ideme ďalej. Že ruky boskávam a prosím milostivú pani Roháňovú, aby sa unúvala. Pani Roháňová sa milostivo unúvala a sadla si vzpriamene s rukami na kolenách. Župan bol zdvorilosť sama. Pani Roháňová, začal. Chcel by som vedieť, prečo ste súhlasili, že sa na toto nakrúcanie dáte. Ani svalom na tvári nepohla. Mladý muž. Kto ste vlastne vy a čo tu robíte? Župan prikývol. Budem dávať pozor, aby si nik z vašej rodiny neublížil. Odrazu vybuchla. Viete, kto som ja? Môj otecko bol Podmanický. Tým asi malo byť povedané všetko. Boli sme najbohatší v Galante, mali sme statok a čeľať, jedli sme z drážďanského porcelánu a ja som mala na výchovu nemeckú Fräulein. Potom to všetko vzal čert. Zobrali nám statok a do domu nasťahovali hordu cigánov, ale Podmanická som aj tak zostala. Vari si myslíte, že budem mlčať, keď sa chce moja família ukazovať v cirkuse? Ale nakoniec ste súhlasili, nie? Opýtal sa župan jemne. Nič iné mi nezostalo, priznala zachmúrene. Môj syn mi povedal, že vzhľadom na môj vek uznajú, ak sem nepôjdem a urobia výnimku. Nepotrebujem žiadne výnimky a ničoho sa nebojím. Zapamätajte si to, mladý muž. Nebojím sa ničoho. Več mi ako kedykoľvek predtým pripomínala prírodný úkaz. Záchvevy pred zemetrasením. Rozumiem, povedal župan vážne, a ďakujem, že ste sa unúvali. Pani Roháňová, rodená Podmanická, vstala a dlhými krokmi odkráčala. Uvedomila som si, že celý čas sedela vystreto a neurobila jediné gesto. Fräulein vykonala riadnu prácu.
Viete, milá Gerda, jedno sa pani scenáristke Galejníkovej uprieť nedá, povedal župan zamyslene. Roháňovci budú fascinovať divákov. A stavím sa o oravský podzámok, že keď bude v zábere stará pani, nenájde sa jeden, čo by prepol kanál. V jeho hlase zaznelo takmer uznanie. Zavolajte, prosím, pána kameramana Jánošiho, povedal po chvíli a zatváril sa, ako by ho mali podrobiť urologickému vyšetreniu. Jánoši si rozšafne sadol, posunul si šilt na čiapke dozadu a spýtal sa: a tento poznáte? Príde policajt do práce a na rukáve má 2 čierne pásky. Kolega sa ho pýta: čo sa stalo? Zomrel mi otec, odpovie policajt. A prečo máš 2 pásky? Predstav si, volal som bratovi a ten mi povedal, že zomrel otec aj jemu. Jánoši sa rozosmial a župan zaúpel. Spomenula som si, ako na adresu vtipkárov povedal, že by mal byť pár dní v roku povolený ich legálny odstrel. Mám jednu otázku. Prerušil ho bez toho, aby na vtip akokoľvek zareagoval. Poznali ste slečnú Drndušku osobne? Ako by došli Jánošimu batérie. Postupne sa mu vyprázdňoval úsmev a odumierala gestikulácia. Poznal som ju na Milošovej svadbe, to už je pekných pár rokov. A čo? Ako na vás zapôsobila? Normálne. V hlase mal čosi, čo sa dralo von. Župan so zručnosťou pôrodníka tomu pomohol na svet. Vám teda pripadala tuctová? Jánoši vstal, oprel sa oboma rukami o stôl, priblížil tvár k županovej tvári a hrozivo pokojne povedal: tuctová sa nemohla zdať ani tomu, kto ho mal v herbári a nie medzi nohami. Potom sklopil oči a zaťal pery. Kto vie, do ktorej kategórie sa zaradil, bez zjavnej súvislosti ešte doložil: prepáčte. Zložil šiltovku a strčil si ju do vrecka. Odchádzal od nás neistým krokom. Či už bol odstrel povolený alebo nie, strela Jánošiho zasiahla. Župan udrel pesťou do stola. Nepáči sa mi to. Keby som mohol, zmizol by som odtiaľto do 5 minút. No čo už. Privedte Evana. Hádam, to vydržím. Išla som po neho. Čupel pri stanoch a rozvezoval akýsi povraz. Ostentatívne si ma nevšímal. Poklepala som ho po pleci a povraz mu vypadol z rúk. Gerda Krejčírová, hypnotická žena. Povedala som mu, že ho čaká župan, na čo odpovedal, že toto musí dokončiť, čím dal najavo, že on má povinnosti. Bola som tam vedľa neho asi minútu a priam hmatateľne som cítila, ako mi pri ňom vednú myšlienky. Keď konečne vstal, stúpil si na spodok nohavíc a potkol sa. Odstúpil odo mňa, ako by som mala chytľavú chorobu. Prídem za vami, ja tam trafím. Dala som si pozor, aby som svoje pocity neukázala. Ak tento muž niekedy rozbuší ženské srdce, tak jedine z rozčúlenia. Vrátila som sa k županovi a vzdychla som čo najvýrečnejšie. Zasmial sa, tiež rovnako výrečne. Samozrejme, že Evan špúlil pery, keď prišiel. Sadnite si, vyzval ho župan. Ostanem stáť, zakoptal, ale bola v tom zase tá ženská škriepnosť. Fascinovane hľadel na fotografiu na stole. Župan len mykol plecom a vystrelil: Čoho sa tak veľmi bojíte? Ja sa nebojím, odpovedal mechanicky. Župan sa spýtal láskavo a chápavo: Vyhrážal sa vám niekto? Evan otvoril ústa, zavrel, znovu otvoril a vydal divný zvuk, niečo medzi zapišťaním a začkaním. Nikto sa mi... Bol na neho taký nepríjemný pohľad, že som sa zdvihla a ušla. Nakoniec aj sám župan diagnostikoval, že je vykoľajený zo mňa. A keď tam nebudem, iste sa ľahšie vkoľají. Zrazu ma napadlo, či vôbec niekedy, či má skúsenosti s láskou, aby som použila eufemizmus. Nebola by som sa stavila ani o včerajšie noviny. Nie je to ešte oravský podzámok, že nie.
Dušana s Adamom sedeli na veľkých kameňoch, ktorými bol posiatý celý klesajúci cíp ostrovčeka. Zakývala som im a Adam ma privolal. Ahoj, sadla som si vedľa. Nevyzerali, že by som ich vyrušila v ľúbostných hrách. Mala som chuť dívať sa na more a chvíľu nezisťovať, ako vyzerajú červíky na dne duší. Prisadla som si a Dušana sa mi prihovorila. Pán režisér Galejník o tebe priam básní. Skutočne vieš po latinsky? Kedysi som vedela. Adam sa zatváril udivene. To si sa učila ako samouk? Zasmiala som sa, ale kdeže? S mojou pevnou vôľou by som sa bez prinútenia nenaučila ani ako si zaviazať topánky. Chodila som na univerzitu. Adam začal plieskať dlaňou na kameň vedľa seba a do rytmu opakoval. Mám to, mám to, mám to. Celý čas uvažujem, odkiaľ ťa poznám, už to mám. Chodila si na obedy s takým vysokým chlapcom, čo nosil okuliare v pepitovom ráme. Že je to tak? Je, potvrdila som bez akéhokoľvek nadšenia. Červíky na dne tentoraz mojej duše. Čo sa s ním stalo? Spýtal sa Adam už opatrnejšie. To, čo sa s mladými mužmi stáva. Zložil pepitové okuliare a založil si rodinu. Dušana povedala alebo niečo veľmi podobné. A Adam to po nej zopakoval. Tak nejako by mohla znieť hymna spolku odmietnutých, skonštatovala som, a všetci traja sme sa pochabo rozosmiali. Adam strčil palec medzi prostredník a ukazovák. A toto by mohlo byť naše logo. Viac k tomu nebolo čo dodať. Tak sme sa len usmievali a hojdali nohami. Tak zúfalo sa mi nechcelo nazať k Evanovi, že som povedala, že župan sa chce rozprávať s Adamom. Aspoň som v to dúfala. Adam sa zošmykol a vystrúhal poklonu. Bude mi cťou vás nasledovať. Župan už bol sám a ani len pohľadom nespochybnil moje rozhodnutie prísť s Adamom, ktorý si automaticky prisadol. Uvoľnený, sympatický, duchaplný. Možno ho v pôrodnici vymenili, alebo jeho brata. Som unavený, tak pôjdem rovno na vec, začal župan. Adam prikývol. Viete už, aké otázky v spoločenskej hre, nech to zostane v rodine, položíte? Viem, povedal bez zaváhania. Môžete mi ich prezradiť? Mám pocit, zamyslel sa Adam, že to nemáme hovoriť. Ale ak s tým pani Galejníková súhlasí, poviem vám to. Jo? Chytil sa župan. Iba jednu? Jednu jedinú otázku, nič viac. To je všetko zatiaľ. Adam sa pobavene uškrnul a poznamenal. Čakal som, že uplatníte výsluch 3. stupňa. Župan sa mechanicky dotkol fotografie na stole a Adam urobil repliku Evanovej reakcie. Hoci oveľa menej nevkusnú. Možno ich v tej pôrodnici predsa len nevymenili. Župan mlčal a dokonca si odpustil ironické poznámky, aj keď Adam odišiel. Opýtala som sa, ako dopadol rozhovor s Evanom. Nakoniec sme sa rozprávali o nelineárnych algebraických rovniciach. Celkom ochotne priznal, že z nich neurobil skúšku a vyletel zo školy. Odpovedal. No mne sa zdalo, že je v myšlienkach kdesi celkom inde. Posledná prišla na rad Alica. Išla som po ňu do domu, kde pomáhala s vybaľovaním potravín. Pospevovala si. Hneď sa vybrala so mnou, ani ruky si neutrela. Všimla som si, že Damián Roháň sedí stále chrbtom k ostatným a píska čajkám. Alica ako jediná dala najavo, že si všimla fotografiu na stole. To je predsa... Zobrala ju do ruky a smutno sa usmiala. Drnduška občas zastala takto, so zatvorenými očami, ako by sa preniesla niekam inam. Ale chceli ste sa niečo opýtať však? Župan prisvedčil. Máte z niečoho strach? Pokrčila čelo od sústredenia, s akým vysvetľovala. Keď som bola malá, musela som ísť na operáciu nohy a zúfalo som sa bála. Vtedy mi jeden doktor povedal, Alicka, ty sa v skutočnosti nebojíš operácie, pretože vieš, že ti pomôže lepšie chodiť. Ty sa bojíš len toho neznámeho. Nezamieňaj si to. Pán župan, ja sa tejto operácie nebojím, pretože po nej budeme všetci lepšie chodiť.
Mám len obavy z toho neznámeho. Vidím, povedal župan svojim najmäkším hlasom, že uprednostňujete priamosť. Tak sa pýtam, prečo ste priviedli Drndušku k vám domov? Pretože nemala kde bývať, odvetila. Nie na to som sa pýtal a myslím, že mi rozumiete, pravda? Prikývla, ale mlčala. Ak dovolíte, odpoviem si sám. Vy, ktorá zo všetkého najviac nenávidíte súcit, ste si Drndušku priviedli práve preň, pre obyčajný ľudský súcit. Bolo to tak? Alica v tej chvíli vyzerala, ako by okúsila prvý bolestivý rez skalpelom pri tej operácii, no necúvla. Máte pravdu, ale o tom hovoriť nebudem. Samozrejme, prisvedčil župan. Hádam, to ani nie je potrebné. Ďakujem za úprimnosť. Znovu sa smutno usmiala a pomalými, ťažkými krokmi od nás odchádzala. Aký súcit? Vyhrkla som. S kým mala súcit? Župan na mňa ukázal prstom. Akože neviete? Veď vy sama ste ma na to upozornili. Vôbec som netušila, čo hovorí, ale do vysvetľovania sa nemal. Mám zavolať Damiana Roháňa? Alebo pána režiséra? Spýtala som sa. Nehanebne nepokryte skontroloval, že stany už stoja a potom oznámil. Na teraz už stačilo. Potrebujeme si vydýchnuť. Tak celé toto divadielko bolo len na to, aby nemusel zatlcť čo i len jeden kolík. A ja som mu na to zase naletela.